Počkaj, neviem, kde mám ono. Piči, kde máš tu na vyjebané čiary spičené, skurvené, pojebané. Vyjebaný kubík mi to dojebal teraz. Chod do No, piči. To je normálne ten štetec, vole. Neboj sa, aha jo, vlastne štetec, ty koko, kde máš štetec, ty pičus? Doprava, no tady, no pičus, vole, no. Tu máš takto, tu máš jeho, jo, tu je že Wi-Fi. Ja to je... Jo, Wi-Fi, jo? Úplne. Tu je Discord. Wow. Jo, jemu išlo Wi-Fi, mne išlo Wi-Fi, ja som bol na Discorde, on bol na Discorde. A to sa stalo to, že sme prišli sem, vole, a zrazu sa stalo toto, jo. No, tak. Jo, tu máš, aby si to mohla prečítať, jo, dneska 13:47. Tak, toto prebiehlo, tu sme boli. On začal rozprávať o tom, ako kropil CNG. Tak som bol taký, že OK, dobre. Ja. Tak dobre, počkaj, to musíme ísť ale už na... No píči, tak nič, dobré. Tu máš. Dobre, počkaj, do toho dáme farby. Zelená, piči. Zelená kopce, jo. Tu bude cesta, jo, od maku, cesta, tak, tu bude takto. Tak to je niečo. A myslíš si, že bandita zóne vedia, že s tebou volal dneska Kuba? Neviem, to je jedno. Tu je jazero, Podľa mňa ne. tu je jazero, tu je voda. Lebo tým pádom celý by bol proste v prdeli, hej. Čo majú oni. Dobre, kámo, ty ryby tam nekreslí, ty kokot, No. more. Čo ja tam žiadne nepotkal ešte. Ale čo Tak, tam kreslíš, prosím, že však normálne dojde k veci. Počkej, to je důležitý. A nechápem. potom, Halo? to je dôležité, to musíš nechať moje Picasso skills, jo, počúvaj. Tu No, sú to je niečo. stromy, jo, to je krík, vole. Tu je ďalší krík. Musím reflexit, jak to najít chudáka. Tu je Mike, počkaj, Mike bude tu. Mike je tak, kde tu na, dajme tomu. Počkaj, aby to bolo presne, počkaj. O, dajme tomu, hej. No, 1:1. no. Počkaj. Potom, pičo, vole, kde je ten vyjebaný crozer zas, pičo. Ty go máš? Je takhle. Tu bol Kuba. Tu bol náš kamarát na ceste, jo, počkaj, do Vreble, piče. nebo niečo. Tu bol náš kamarát na ceste, jo, vysmiatý mal SMGčko v ruke, vykropili, jo, ako CNG dvoch, jo. Potom Kuba začal, že tu na ňo, hej. On Nohou, jo. zrazu tu nás sa objavilo, že ID, že disconnect, jo, napríklad, dobre, 3, 6, 7, jo, disconnect. Tu na zrazu táto postavička, jo, išla pomaličky tempom dole, keď vykropili tu na všetkých, išla pomaličkým tempom dole. A tu nám napísala následne, že lovené combat. Jo? Piči. Takže to nepôjde movované. Tu nám napísali combat. Tu im vyskočilo, že to leave move. Táto postavička išla späť hore, to už bola tu, dajme tomu. Čo, A prečo to tu mi bylo na- tolik, vole? To je znázornenie, to je proste... Počkej. Kolik ich tam je těch kubů, viď, Prvá ale... situácia, Jo. druhá situácia, tretia situácia, jo? Tak, No. tretia situácia. 10 kupů versus 1 chmulo. Ne, tam bolo viacero ako tých typkov. No a tu nás napísal lovené report. Combat log. Jo. Tu nám prišiel pán, ja ti hneď poviem, asi možno máme jeho Discord, Doty sa mi zdá, alebo to bol ten Jo, druhý. doty to byl. No asi Doty, No, vidíš. screenshotni mu tam Ešte si profilovku a dej mu. Ešte si pamätám aj ono, aj jeho, vidíš meno. Tak, tu nám prišiel Doty. Jo. Tu došiel a tu
dostal bán tento zelený náš kamarát Panáčik. A tento dostal bohužiaľ bán. Bohužel. A takto to dopadlo. No a potom tento Šašo, tento otvoril, že jednu aplikáciu, jo, medál, jo. Tak. Ty pičo, ja už tu mám veľa vecí, ale počkaj, ja už to musím skrátiť. Tu naotvoril Dej, medál. citrová kolečko na myši, oddal to trošku. Dobre, ty dneska ideš, kámo, ty, jak si vyspaný, ty dneska ideš bomby. A potom mi stlačil toto tlačítko, čo znamená share. Jo, na tom Discorde. A ukázal ti klip, hej. A ukazoval mi klipy, jak ich kropili a takto. A potom ešte na konci sa začal smiať, že sa mu Chmulov prišiel keby nadávať a také pičoviny a že je retardovaný kokot a takto, že mu hovoril, že ho nahlasil. Že ho nahlasil. Jo. Počkaj, to mám screenshotnuté. Jak sme boli na Discorde, pozor na to, asi mám. Počkaj. Pičovo. Clown Kuba, áno, Clown Kuba. Áno. Tak, a tu nás sme boli na Discorde. Jo, tak toto vyzeralo. Pičov sa mi nedá vložiť. No, dobré. Tak to vyzeralo, jo. Tak to bolo celé za tým takto. A tam to skončilo. A keď potrebujú, ja im kľudne nakreslím taký istý rovnaký plán, keď sú, vieš. Ja vám ho stiahnem. Počkaj. No. A takto to proste dopadlo. Následne som volal Morestovi, písal som mu konkrétne o Moresto. Konkrétne o 14:22. Tam skončil call, pretože som napísal Morestovi a išiel som rovno za Morestom. Lebo hovoril aj o Morestovi pičoviny. Takže som išiel rovno Čo? poriešiť Moresto. Aj A prečo? Neviem, napríklad to, že typek zase klamal o tom, že Moresto mu vypisuje, jak chce ísť strašne ku ním do nelegálky a že je škoda, strašne veľká škoda, že keby nemajú nelegálku, že chce si požičať od neho 8 miliónov a že čo ešte tam povedal? No, že on už nebude erpiť nelegál, že mu napísal a že sme kokoti, lebo nadávame na Kubu a Moresto to nevedel. Pričom podotýkam, že Moresto vidí do týchto rumiek. Jo? Takže proste, bohužiaľ, no, nie je tomu tak. Dokonca? Áno, tu napísal. Tu na. Moresto, 31.5. Ešte, pozor na to, ešte. Kde nájdem? Ne, To nemôžem. dole, ne? Myslím, že jo, tady dole. XD. Neboj. Neboj. Už Už vám to máš. presne Už tam bylo XD. XD, ale počkaj, on to posielal určite aj klaunov, vole. To som si na 100% istý, že to Já som jsem neposlal neposlal klauna, já jsem neposlal klauna. Ale to už nemôžem ísť hore, dobre, tam už niečo. Takže tak, no, by som povedal. No, Aj dobré, úplne dole. dobre vedieť. Ten muffin, vole. Tak ti za je to tady info, no. klaunu. Tak čaute. Jo, ahoj.